Vážený partner, vidíte sériu Hello Kitty? Talianská firma Gamma Due v roku 2011 vytvorila prvú sériu v rozmere 20x20. V roku 2012 začali vyrábať obklady v rozmere 20x60 a 20x120. V série 20x20 sú aj chlapčenské, aj dievčenské farby ako červená, ružová, svetlomodrá a námornícka modrá. Pre sériu Camellia teraz fotia katalóg, ale ako aj vidno, pastelové farby dominujú s jemným, štilizovaným vzorom a s vysokým leskom. So svojou eleganciou je vhodná aj pre dospelých. Lovelywood séria je vhodná aj do obývačky, spálne, kúpeľne, na terasu, na stenu i na podlahu. Je veľmi exkluzívna so špeciálnym rozmerom a s jedinečným povrchom. Dekoračné prvky sú kombinovateľné, každý si medzi nami nájde svoj štýl. Ošúchaný drevový vzor nám pripomína staroveký dojem talianských domov. Lovelywood je veľmi vynikajúcou sériou firmy Gamma Due. Teraz pokračujeme s ružovými obkladmi, ktoré boli stvorené pre dievčatá. Pastelové farby, dekoračné prvky s mašličkami, kombinované s jemným textom, sú prekrásnou ozdobou steny nielen v detskej izbe a v kúpeľni, ale ako aj teraz vidieť, sú ideálne aj do kuchyne. Nasleduje čierno-biela séria vymyslená pre vekovú kategóriu na 20 rokov. Ozdobným elementom sú kamienky Swarovski vo forme mačičky alebo nápis Hello Kitty z kryštálov. Na bielom obklade kamienky sú takisto výrazné ako na čiernom. Z leského povrchu máme elegantný dojem. Čierno-biela séria je ideálna aj do kuchyne. Opäť vidíme pestrofarebné detské obklady, ideálne aj do škôlky. Firma Gamma Due nám dokázala, že fantázia a možnosti sú nekonečné, s modernou technológiou sa dá všetko uskutočniť. Už čoskoro budú dostupné katalógy firmy Gamma Due a Sanrio. Dúfame, že sa vám naše video páčilo.